Prajeme si krásny deň. Máme 26. júla. Najkrajší deň nášho života. Aničky a Haničky. Všetko najlepšie k vašim meninám. Oslavte tento krásny deň. Sviatok vášho nádherného mena. Oslavte najlepšie, ako viete. A ja mám jednu Aničku. Moja dcera má dve mená. Jedno z nich je Anna. Tak. Aj tebe posielam pozdrav, meninový Teuška naša. Aj keď ťa voláme Teuška, tak vieš. Milí moji, vyšla som zo zahradky s takouto úrodou. Teším sa, ako malé decko. Uhorky. Uhoriek sa nám urodilo požehnanie. A síce som zavarila asi 3 fľašky, 3 poháre, ale stíhame ich jesť, pretože takúto várku normálne zjeme do večera. Uhorka namiesto jablčka len tak, priamo na surovo. Úplne najlepšie, keď ju otrhneš priamo zo zahrady a rovno do pusy, pretože ešte obsahuje živú energiu, ešte obsahuje energetické telo rastliny a dodáva teda životnú silu aj do energetického nášho priestoru, nie len do fyzického. Ešte sa nám tohto roku celkom pekne darí Hokkaidu. A Hokkaido sme zistili, že polievka samozrejme, dokonca je aj na surovo výborné, pokiaľ je mladúčké. A pečené. Pečené Hokkaido je super. Dáš do rúry, pokvapkáš oliváčom, trošku posolíš a upečieš a to je bašta. Alebo aj ogrilovať. Ale takéto pečené je také asi najzdravšie. No a kalerábiky nám obžierali skočky, takže sú také veľmi biedné, ale aj z toho sa dá niečo vyťažiť, pôjdu do vývaru. Inak vývar v týchto teplých letách je vynikajúci. Vývar, obyčajný zeleninový vývar, koreňová zelenina, nechá sa uvariť a nebičko v papulke a zároveň aj ochladzuje. Keď si ho dáš taký nepríliš horúci, tak on zároveň ochladzuje. Také tipy z oblasti tela mi dnes prišli. Venujem sa tej téme tela teraz veľmi intenzívne, pretože chystáme, už členská sekcia je vlastne nachystaná do kurzu Telo pre žienky, ktoré si chcú vylepšiť vzťah so svojím telom, poriešiť vzťah so svojím telom, poriešiť možno zdravotné nejaké neduhy, pretože všetko to súvisí s tvojim vzťahom k tvojmu telu. Jakým som ho nenávidela, to moje telo, tak mi robilo neplechu. Nosila som 20-30 kg nadváhu neustále, nevedela som sa toho zbaviť. Ako náhle som dietovala, bolo fajn, prestala som, jojo efekt naskočil. Ale nebolo to udržateľné. Až keď som nadviazala s ním tesné spojenie a dobrý vzťah, tak zrazu sa dalo do porádku a žiadny problém. A o chvíľku budem mať 55 rokov a naozaj chlopem. Teším sa pevnému zdraviu naozaj a priala by som si, aby to mal každý, nie len každá žena, každý muž. A dá sa to. No a presne o tom, ako to urobiť a ako to nastaviť vo svojom živote, aby to bolo udržateľné a aby to telo bolo tutti frutti, tak o tom bude ten kurz. Ešte 6 dní máte na prihlásenie. 1.8. začíname, to je o týždeň. No a numerológii dnešného dňa. Kód dňa je 8, 5, 4. Osmičku z 26 máme v dare. To je energia domova. Domov, sladký domov. A v poslaní je 5 z 23. A voľnosť, sloboda, uvoľnenie, súlad. A v kľúči máme 4 z 13. Transformácia, systém, hmota, disciplína. Preložené do praktickej reči. Dnes stráv čo najviac času v domove svojom alebo v jeho okolí.
a popozeraj sa na to, ako to tam máš, ako to tam máte nastavené, aj čo sa týka nejakých dohôd, nejakého systému, či už s vecami alebo ľudia medzi sebou, aký systém máte nastavený. A pokiaľ sa ti niečo nepáči, tak to zmeň. Dnes je na to vhodný deň. Tak užívajme. Krásny deň vám prajem.